Vakcinace na TAL-PPV Serona trati 1640 metrov autoštartom o 25 000 korún pre trojčné a starší kone so šiestimi aktérmi a sláva tam Stormy and Blue. Naopak dopredu ide Replay a takisto aj Quicksilver na tretej pozícii zvonka Gaudi Boko veľmi dobre sedí na štvrtom mieste potom osamotene kľúše Devil in Disguise a na piatej priečke poľský zástupca Dabon so stratou po vstupnom zacvávaní zostáva Stormy and Blue. Takáto je situácia pri vbiehaní do cieľovej roviny po prvý raz zhruba 1200 metrov pred cieľom vedie potom dcera derby víťazský Replay, zostane je s konzorcium s Ježi Svobodom na druhej pozícii, potom ju istí Quicksilver s Ondřejom Kozlom z rovnakej stajne, ale už teraz zvonka nastupuje Gaudi Boko, reprezentant stajne Leopoldov s Pavlom Vávrom s číslom 5 a blíži sa aj na štvrtej pozícii idúci Devil in Disguise zostane Kvieta s Ivanom Coufalom. Na piatej priečke zostáva osamotene Dadon, ukrajinský rodák z poľskej stajne Anvel v súke s Leškom Piotrovským a pole po vstupnej strate uzatvára Stormy and Blue. Zostane Tetčický mlyn v súke s Davidom Dobrovoľným. V takomto poradí pôjdu kone na protiváhu stenu štvorica, teda ešte bojuje o víťazstvo. Zatiaľ je to veľmi dobre rozohraté medzi Replay a Gaudi Bokom. Na tretiu priečku zvonka prichádza, tak v tejto chvíli prechádza do ofenzívy Devil in Disguise, naopak trošku sa tam prepadá Quicksilver, ktorý na štvrtej pozícii nemá priestor. Takáto je situácia na začiatku záverečného oblúka. Dosťová komisia v tejto chvíli diskvalifikovala koňa číslo 1 Stormy and Blue. Pred nami je zhruba 300 metrov, stále je to Replay a Gaudi Boko, Devil in Disguise sa blíži treťou stopou, naopak pri bariére zostáva bez prístoru štvrtý Quicksilver. Stále štvorica koní bojuje o víťazstvo záverečných 200 metrov, stále je to od štartu idúca bravantická zástupina Replay, Jiži Svoboda odoláva, alebo ešte Gaudi Boko, Replay alebo zvonka Gaudi Boko a najmä Devil in Disguise. Nádherná koncovka, bude to systémom štartcieľ Replay alebo Gaudi Boko, Replay víťazí štartcieľ pred Gaudi Boko, ďalej Quicksilver, Devil Ladies guys, a na piatej pozícii dokľúše poľský zástupca Dadon. Kon číslo 1 Stormy and Blue v tejto chvíli ešte prechádza cieľom, ale bol v priebehu dosťou diskvalifikovaný pre nadmerné cválanie.